Štvrtok, 14. december, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že ak správa z Bruselu znie, že Srbsko musí uznať nezávislosť Kosova, tak sa to nestane. Tiež povedal, že Srbsko potrebuje jednotu politiky a ľudí, ktorí vedia, ako viesť štát, a to nie len v bežných okolnostiach, ale aj v ťažkých situáciách. Rovnakého názoru je aj premiérka Ana Brnabičová, ktorá vyhlásila, že vzniesla výhradu k deklarácii Európskej únie s názvom Summit Európskej únie Západný Balkán Brusel z dňa 13. decembra a jasne uviedla, že Kosovo a Metochia ostávajú integrálnou súčasťou v súlade s rezolúciou OSN 1244. Kosova sa týka aj ďalšia správa. Lídri krajín Európskej únie začali dnes dvojdňový summit Európskej rady, na ktorom majú prerokovať politiku šírenia Európskej únie, vrátane procesu stabilizácie a pripojenia ďalších krajín do únie. Čo sa týka našej krajiny, od Európskej komisie a vysokého predstaviteľa sa žiada, aby okamžite, najneskôr do konca januára budúceho roka, navrhli rade zmeny a doplnky ku kapitole 35 prístupových rokovaní. V uzáveroch agendy sa uvádza, že pokrok Srbska v oblasti budovania právneho štátu a normalizácie vzťahov s Prištinou aj v budúcnosti budú určovať tempo rokovaní o začlenení Srbska do únie. Belehrad a Priština musia rešpektovať a realizovať všetky záväzky bez odročovania a bez podmieňovania, čo znamená aj ustanovenie spoločenstva srbských obcí. Ministerstvo vnútra zverejnilo, že z dôvodu blížiacich sa vianočných sviatkov a zvýšenej frekvencii v doprave cez hranice predlžuje sa pracovná doba priechodov Bajmok, Rastina a Bačky Vinogrady. V období od 15. decembra do 14. januára bude priechod Bajmok otvorený v piatok, sobotu a nedeľu od 7. hodiny ráno do 12. v noci. Rastina od 21. do 23. decembra a tiež od 5. do 7. januára pracovať bude od 7. hodiny ráno do 24. A ešte Bačky Vinogrady od 15. decembra do 16. januára budú otvorené od 7. do 22. Na novoročné sviatky je už 80 až 90% ubytovacích kapacít v celej krajine vypredaných. Podľa údajov z októbra návštevnosť turistov je okolo 9% vyššia ako vlani, vyhlásil to riaditeľ Národnej asociácie turistických kancelárií Aleksandar Seničič. Podľa jeho mienky aktuálny rok bude rekordný, veľký dopyt je po ubytovaní v horských centrách, kde je čoraz viac hostí zo zahraničia. Najnavštevovanejšie počas nového roka a Vianoc sú však mestá, a to Belehrad, Nový Sad a Niš. Zaujímavosťou je, že čoraz viac turistov prichádza z Číny. Volebné moratórium alebo tzv. Predvolebné ticho, ktoré sa týka blížiacich sa volieb v Srbsku, začína dnes o polnoci, teda medzi štvrtkom a piatkom a potrvá do nedele 17. decembra do zatvárania volebných miestností, a to je o 20. hodine. Toto moratórium je obdobím 48 hodín pred začiatkom konania volieb, kedy je verejne v médiách alebo na hromadných stretnutiach zakázané hovoriť o voľbách, o odhadoch výsledkov, o propagovaní tej ktorej politickej strany. Verejne sa v tomto období nesmú predstavovať kandidáti ani ich programy a podobne. Vo volebných miestnostiach a 50 metrov od nich je zakázané propagovať symboly, logá politických strán a propagačné letáky. Zo zákona vyplývajú aj finančné pokuty za porušenie týchto pravidiel predvolebného ticha. Pre právnické osoby je pokuta vo výške od 100 000 do 600 000 dinárov a pre fyzické osoby od 10 000 do 40 000. Kampaň na sociálnych sieťach zatiaľ nie je zákonom regulovaná.
Priestory oddelenia gynekológie Domu zdravia v Novej Pazove sú bohatšie o nový ultrazvukový prístroj. Ide o donáciu od obce Stará Pazova. Ultrazvuk má pre pacientky veľký význam a je to krok k ďalšiemu zveľadeniu zdravotnej starostlivosti o ženy v lokálnom prostredí. Zlepší sa diagnostika a pozorovanie stavu pacientiek. Tento ultrazvuk je vyrobený podľa najmodernejších štandardov a poskytuje precíznejšiu diagnostiku. Lekári budú môcť skôr stanoviť diagnostiku, sledovať tehotenstvo a identifikovať potenciálne komplikácie. Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v minulom období dostal veľký počet aparátov a pomôcok. Staropazovská gynekológia má dve nové gynekologické kreslá, koloskopické prístroje, mamograf a gynekológia v Novej Pazove má tiež nové gynekologické kreslo, spomínaný ultrazvuk a oddelenie bolo aj vymaľované. Včera večer v Starej Pazove odznel koncert komorného orchestra 13 Gudača. Orchester tvoria vynikajúci hudobníci na sláčikových nástrojoch a aj solisti huslista Marko Josifovský a kontrabasista Ľubinko Lazič. Tento komorný orchester bol založený v roku 2021, vystupoval už na mnohých festivaloch, a to aj v Srbsku, aj mimo hraníc. Pre Ľubinka Laziča z Vojky bol tento koncert svojráznou generálnou skúškou pred obhájením doktorandskej dizertácie, ktorá ho v blízkom čase čaká v Belehrade. Volejbalistky jednoty sa prebojovali do finále 58. ročníka Pohára Srbska, a to po včerajšom druhom polofinálovom zápase hrali proti súperkám z UBU v hale jednoty v Starej Pazove. Staropazovčanky zvíťazili nad UBOM 3-1 po setoch 25-22, 19-25, 25-19 a 25-14. Staropazovčankám sa darilo vďaka výbornej tímovej spolupráci a víťazstvo bolo zaslúžené. Hráčky sú zohraté a sú si vedomé svojej sily. Pre volejbalový klub jednota je toto piate finále Pohára Srbska a v tomto finále sa v boji o prvé miesto stretnú so súperkami z klubu Tent Obrenovac. Čo sa týka súťaže Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, jednota v rámci 11. kola v sobotu privíta Partizán FBET. Zápas začína o 19. hodine v športovej hale. V 13. kole druhej mužskej ligy Srbska basketbalový klub Dunaj presvedčivo vyhral, a to po druhýkrát v tejto sezóne. Dunaj hral v Čáčku so Železničiarom, výsledok 88-61 v prospech našich hráčov. A toto bol najlepší zápas tejto sezóny v klube Dunaja. Vrátilo sa im týmto víťazstvom sebavedomie, ktoré veľmi budú potrebovať do ďalších zápasov. V sobotu na svojom teréne v Starej Pazove o 18. hodine v hale Park privítajú súperov z Loznice. Piatok oblačný a chladnejší, teplomer bude ukazovať od minus 1 po 7 stupňov. Oblačno bude po celý deň, bez slnka a aj bez dažďa. Mierny vietor pocítime zo severnej strany. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Branislava, zajtra Ivor a Ivica. Tieto mená uzatvorili štvrtkové správy. Z redakcie RTV Stará Pazova želáme ešte príjemný zvyšok dňa.